Na ozdobu vencov potrebujeme korpusy, ktoré sú z rôznych materiálov, napríklad takéto slámové alebo rôzne prútené alebo z polystyrenu. Ďalej potrebujeme na to látku, ktorou budeme korpus obalovať, potom stužky, sviečky, podstavce pod sviečky. Najdôležitejšie je silikónová pištoľ so silikónovou náplňou, nožničky a rôzne ozdoby, s ktorými budeme ozdobovať veniec. Takže najprv si zoberieme korpus, ktorý si obalíme v látke. Látka môže byť akejkoľvek farby, akéhokoľvek rozmeru. Na základ korpusu, ktorý je obalený v látke, si zoberieme organzu, ktorou taktiež obalíme celý korpus, pretože keď sa dajú na neho ozdoby, tak bude presvítať organza, aby to bolo pekné. Chceme to mať v zelenej farbe. Ako vidíte, farby sú zeleno, červeno, zlaté, takže také tradičné Vianoce. Pre upevnenie organzy alebo látky potrebujeme si ešte obaliť korpus šnúrov. Ďalším krokom je umiestnenie podstavcov pod sviečky, ktoré si napicháme do slamového korpusu. Takto, keď máme základ pripravený, tak začíname ozdobovať. Začíname najväčšími ozdobami a končíme pri tých najmenších, aby sme si vedeli také nedostatky nimi vyplniť. Sviečky nám zavadzajú, takže na chvíľočku si ich odložíme a pokračujeme v ozdobovaní. Toto je konečná verzia venca. A už môže začať len ten advent.